Čaute, moje meno je Elektro a my vás vítame s Civikom u našeho videa, prvého videa z Minecraftu. Čau se všetci diváci, moje jméno je Civik a vítám vás všetkých. Pes. A ovca tu žere trávu, idem umlátiť smrti. Poď sem, kde si? Kde si? Kokso, ty sem príde, že skoro si mi zobral vlnu. A voľaký enďak sa tu portuje. Hej, kamo, ona je v tej tráve, ja ho nemôžem zabiť. Rýchlo, poď mi pomôcť. Čo, kde si? Zabíja ma skeletón. Skeletón. Pomoc. Zabil. Poď sebou, rýchlo. Jo, zabil som ho na jednu ranu. Áno? No, ho. Asi keď som ho nenačínal, že? No jasne. Áno. Jaj. Dobre, kde si? Poď, my sme mali byť Tu sa dá už asi kopať. No to nedá. Asi. My by sme mali byť pri sebe, lebo tu nejde žiadny príkaz. No a neviem, kde si. Tu, za tebou. Čau. Tu je vlk. Nie, zabiť ho. Nie, ty si... Kurá, na jednu ranu. Čo? Tyko, poď. Tu ešte stále tu je reska. No Ščipko, kde je už? No. Tu je normálny svet, poď rýchlo. A teraz neviem, kde si ty. Poď skôr iba dopredu. Idem. Daj pozor. Vlk ma furt tu naháňa. Už ťa vidím. A mi pomôcť. Možno. Jaj. Idem ho umlatiť kosťou. Pohni si, mám 3 sedička, 2. Už som tu, ale kde je? Tu je. Jaj, ja mám plný armo. Nezabije ho, mladím, ak sa máš chytiť, máš. Či kokos ťažké začiatky. Ťažké začiatky. Tento diel by sa mohol volať, že ťažké začiatky. Áno, môžeme dať. Ja mám drevený meč, Cibik. Vidíš môj meč? Nie, ani nestiem. Drevo kopem mečom. Tieto videá budú také kratšie, že? No, Lebo to sú iba také v Minecraftu, tak... také prvé videá. No, Začiatky sú. toto by sme aj mohli ukončiť, čo povieš? Ešte raz? Ešte chvíľku. No dobre. Dobre, ja už mám... Koľko dreva, keď ho spracuješ? Ja mám 32 dreva, super. Jadočka, ja ešte nemám spracované. Aha. Tak v pohode. My si potom môžeme ísť aj nasekať už spider, jo! Spiderov máme zabíjať, lebo z vlakien môžeme mať tie prúty rybárske, vieš, a to ja chcem urobiť. Neviem, na čo ti to je, ale nevadí. Na jedlo. No najlepšie by bolo na vlnu. Tak ale ešte potrebujeme jedno a budeme mať rybársky prút. Jedno ešte spider. Nevadí. Už by sme to mohli ukončiť, čo povieš? Ešte za chvíľku. Hej, ty máš kamenný meč? Či drevený? Nemám. A drevený už nemáš? Drevený nemám. Drevený mám, áno, teraz akurát. Idem si nakopať pár kameňa. Ja idem tiež. A neviem, kde si. Vidíš ma volať na blízku? No, ani nie. Hej, ja som našiel stonebricky. Len tak v prírode, ty kokos. Inak keby hráme voľaký mod, to by ma už napadlo, že voľaký dungeon, ale... Tu? Mám 15 kameňa, môžem si urobiť drevený. Či kamenný. Inak vieš, čo by mohli do Minecraftu pridať? Kamenné a drevené brnko. No. Nepochopím ich. Ten noč on pridal teda kožené, čo je najslabšie a najťažšie sa asi zbiera. Najťažšie sa zbiera diamantové, ale ani kožené sa nezbiera ľahko. No veď to je pravda. Počkaj, Civik. No. Tu máš, dávam ti zdarma tieto veci. Ježiš, to mám akurát tie isté. Uaj. Musíme...
Dobre, a toto by sme to mohli ukončiť. Daj sem paku nejakú. Počkaj, ja nemám žiadnu, však práve preto idem hore. Tak ukončíme to hore. No však už sa tam suniem. Dobre, super. Počkaj, ešte si volá, čo idem vykraftiť a môžeme to ukončiť. Dobre. Neznášam začiatky. Nechcem. Dobre. Ja tu ešte nasekám trocha tých stromov. Niekedy by sme mohli natočiť aj Hexit, keby si chcel. No áno, len keby ty máš exit, že áno. Však stiahnem si. Dobre. Zbieraj saplingy, dobre? To si nemal prezradiť, ja som chcel utajniť. Zbieraj saplingy, Cibik. Potrebujeme saplingy. Dobre, mohli by sme to ukončiť, čo ty na to? OK. Dobre, tak ja si tu rozbijem posledné drevo. Posledné dve. Dobre. Tak, môžeme? Som tam jadol. To je jedno. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak napíšte nám, čo máme natáčať. Že, Cibik? Áno. A toto bude pre tento diel všetko, tak asi. Čau! Čau!